Čaute, ja len toľko, že mám opäť chuť streamovať, len dnes na Twitch, takže rozhodol som sa, že dám pozvánku aj na YouTube, takže ak máš čas, dojdi, ešte strihám memečka, takže keď zapnem stream, tak bude, neviem, koľko je hodín, štvrt na 5, možno okolo 5, kto vie, takže uvidíme, dokedy stream, možno na hodinku, možno na 2, takže teším sa. Čaute!